Tak, a teraz vám ukážem druhú vzorku. Tiež taká moja obľúbená, vďačná, ľahká, šikovná, je deliteľná 3, preto tu mám tých 21 očiek. Bude sa pliesť ako patent o 3 očka. Čiže ideme obrátené, ide jedno očko obrátené, druhé očko, tretie očko obrátené a potom jedno hladko, druhé hladko, tretie hladko a zase jedno obrátené, druhé obrátené, tretie obrátené a zase jedno hladko, druhé hladko, tretie hladko a znova jedno obrátené, druhé, tretie a ešte raz 3 hladko. Čiže dá sa vidieť pri telke. Áno, toto je veľmi jednoduchá vzorka, pretože tento vzor sa robí na 6 riadkov. Čiže 5 riadkov ťaháte patent, 3, 3, 3, 3, 3, 3 dookola 5 krát a 6. riadok vám za chvíľku ukážem, čo budete robiť, aby vám vytvoril tento pekný vzorček. Takže najprv budeme robiť 5 krát, tam, nazad, tam. Kto chce mať, takto, kto chce mať tieto dierky vyššie, môže urobiť nie na 6, ale na 12, na 18, až potom dierky urobiť. Mne sa toto tak páči, pretože je to matematicky, ja som tak matematicky založená, čiže máte 3, 6, 9, 12, 3 násobky a zase 3 a 3 je 6, čiže 2x3 je 6 a krížim. A zase 2x3 je 6, čiže stále sa mi tam tie trojky posúvajú násobok 2. Čiže sa nepomýlite, viete, kde ste. Je to pekné také ucelené v kockách, ale dá sa použiť, nemusia byť 3 očka. Môže byť 1 očko, ak chcete nahustejšie, môžu byť 8 vedľa, ako tieto vzorčeky vedľa seba. Môžete dať ďalej, alebo vložiť len zo 2 vzorčeky, kde na kraj pulovrika, alebo svetrik na zapínanie a dáte len tak po bokoch, zo 3. A vyzerá to dobre, alebo zo 2 len. Dá sa, alebo celý. Mne sa páči celý komplet. Ja mám jeden letný s krátkym rukávom, ale nemám ho tu, ale dodatočne ho dofotíme. Celý pekný, tak uvidíte, jak to veľmi pekne vyzerá. Takže ideme druhý riadok. Tu už sa nám to otočilo. Začali sme obrátenými, takže začneme hladkými. Takže hladko, 1, 2, 3. Robíme druhý riadok. Obrátenie. A zase 3 hladko. Čiže bude sa robiť také klasické rebro, ako keď pri patentových vzoroch, keď sa robia také jednoduché vzory patentové, alebo aj celé pulovere sa robia takýmto vzorom. 3 hladko, 3 obrátko, 4 hladko, 2 obrátko a tak podobne. Čiže sme urobili druhý riadok. Čiže už sme si vyplietli do výšky, máme tam, ja som urobila, ako som začala nový vzor, tak ten prvý, lebo najprv naberáte očka, potom otáčate, tak potom máte 5. Tým, že ja som sa napájala na klasickú už pleteninu, takže mám riadkov 6, lebo som išla 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Ináč budete mať 5, lebo budete začínať vlastne z obrátenej strany, keď si nahodíte očka, alebo budete mať patent, alebo budete mať rúbok. Takže ináč teoreticky, ako by to bol 5. No takže teraz ideme vlastne prvý od vzoru, čiže stade, od tade začíname. A potom bude 5 riadkov a zase bude prvý a zase ešte k tomu 5, čiže dohromady 6. Čiže prvý je takto. Obrátené sa pletu, klasicky obrátenie. A tu máte, aby vám to vytvorilo ten taký pekný dierkovaný vzor, je to jednoduché, len jedno nahodíte, 2 spletiete anglicky, ako v predchádzajúcom vzore, ale tým, že robíme 3 očka, krížime, tak ako v predchádzajúcich vzorkách dierkovaných, cez tie 2 to tretie len prehodíme a zase nahodíme očko. A obrátené len prepletieme obratenie. Tam sa obrátené stále len obrátené pletu, tak a zase jedno nahodíme. Tým pádom, že nahadzujeme, aby sme z 3 očiek nemali 5, aby sa nám nepriberalo, tak musíte zase z tých 3 očiek urobiť 1 očko. Čiže 2 očka anglicko hladko spliesť, prehodiť naspäť na ihlicu a tretie. Stále, to je nepísaný zákon v dierkovaných vzoroch, pokiaľ uberáte 3 očka na hladkej strane, ako takto, že ukončujete vzor, alebo niekde končíte, lebo dajú sa aj naraz zobrať 3 anglické a ukončiť, hej, lenže to potom je taká, jak huľka sa vytvorí a tu sa vám tak pekne pouzatvára. No hej, no sa nesmej, ale fakt video taká jak huľka tam vidí, nie je to pekné. Taká huľka sa urobí. No a teraz nahodili sme, zase sme urobili z 3 a máme 3 obrátenie a ešte raz
Zase 2 anglické. Vrátime, zoberieme, prehodíme, tak, utiahneme, aby bolo pekné a zase 3 obrátené. Tu, keď budete robiť výrobok a budete začínať aj končiť násobok 3, čiže keď robíte pulovrík na 100 očiek, tak budete mať tých očiek 99, lebo to je násobok 3. A netreba dávať krajové očko, lebo tieto krajové očká vy zošijete a ten vzor sa vám pekne takto spojí, že tá medzera bude presne taká istá aj v šiti. Že tam nemusíte dávať ešte plus 2 krajové oka. No, čiže tak sme to urobili prvé. Teraz zase budeme robiť 5 krát 3 hladko, 3 obrátko. Čiže ukážem vám tu, ako to, aby ste videli po tom prvom riadku. Čiže začíname 3 hladko. Kde som vošla, kde som nemala. Čiže 3 hladko. A tu sú tie vlastne nahodené, spletené, nahodené. Čiže to všetko bude obrátko. Jedno obrátené, druhé, tretie. A zase máte jedno hladko, druhé hladko, tretie hladko. A zase jedno obrátené, druhé obrátené, tretie obrátené. A zase jedno hladko, druhé hladko, tretie hladko. A zase jedno obrátené, druhé obrátené, tretie obrátené. A raz, 2, 3. Urobili ste vlastne druhý riadok. Prvý riadok vzor, druhý riadok rubový párny. Teraz ideme tretí riadok. Ten bude celý obrátený? Nie. Ja nie. Nie, lebo patent bude, áno. Čiže zase, tu sa stále robí rebro. Čiže 3 a 3, to v predchádzajúcom tak bolo. Tak, 1, 2, 3 a zase 3. To máme riadok tretí. 1, 2, a tak to 3. Je do 5. Áno, prídeme do 5. No, čiže sme si urobili 5 riadkov, rebro, 3 obrátené, 3 hladko, 3 obrátko, hladko, obrátko, hladko, obrátko. A ten vlastne... finálny vzor. Áno, začíname ako prvý riadok. Prvý a 5 klasický patent. Čiže zase prvý riadok ďalšieho vzoru 3 obrátko. A zase tak ako predchádzajúcom nahodíme, 3 spletieme tak, že 2 očka, anglicko, hladko. Vrátime na ihlicu, tretím očkom pretiahneme. A zase nahodíme, 3 obrátené. A zase nahodíme, 2 očka. No poď moje, poď. Vrátime, zoberieme, prevlečieme, tak, jedno nahodíme, 1, 2, 3 a zase jedno nahodíme, 2, hladko anglicky, vrátime, tretie cesto, zase nahodíme, raz, 2, 3 a máme urobený ďalší vzorček a už sa vám to takto bude pekne krížiť a už začnete vidieť vzor. A zase druhý, tretí, štvrtý, piatý rebro a zase takto, ten istý a stále a vám vidie takýto pekný vzor. Pozrite si, jak je pekné ešte aj toto, aké by bolo ukončenie dierkované, treba na rukave. Na krátkom, na dlhom. Táto sieťovaná vzorka je tiež veľmi pekná. Oni sú všetky pekné. No vlastne no, a takto, áno, a takto vám to potom bude vyzerať. Takto. Veľmi pekné. Veľmi pekný, jednoduchý, efektný, rýchly. Šikovné. Šikovné. Áno, ďakujem.